Vítajte v rusínskej obci menom Zborov, ktorá sa nachádza v okrese Bardejov. Obec Zborov sa nachádza od svojho okresného mesta Bardejov 7 km. Obec Zborov sa nachádza na východnom Slovensku v Prešovskom kraji. Obec Zborov má 3588 obyvateľov a erb Zborova sa skladá zo dráka, čo drží kríž a koruny. V obci Zborov sa aj tak nachádza Zborovský hrad Makovica. Odporúčame tam ísť. V Zborove sa aj nachádza CBA potraviny, CBA Komfos, nachádzajú sa na smer Poľsko. Z obce Zborov sa viete dostať do obce Regetovka alebo do poľskej obce Konečná alebo do mesta Svidník či do Krosna a Jasla alebo do poľských hraníc. Tak, čaute. Z obce Zborov sa viete ešte dostať do obce Stepník alebo Stepnická Húta. Stepnická Húta je konečná obec. Ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite ma podporiť lajkom a odberom. Budem veľmi rád, ak ma podporíte. Ak máte ďalšie otázky, píšte ich do komentárov a neváhajte a napíšte otázku. Ja vám na ňu odpoviem. Tak čaute ľudia.